No jo ľudia, vítam vás v ďalšieho videa. Dneska si budeme reagovať na nejakú vec, na nejakú dôležitú vec, ktorá sa týka vlastne toho brainrotu italského, že tie deti majú, alebo máme dve témy, ktoré by som chcel s vami dneska prebrať. Jedna vec je ten italský brainrot, ktorý je všade a ktorý mi už vadí. Druhá vec je tieto tu nejaké AI videá, ktoré valcujú svet. Takže prvú tému asi začneme AI-ko. Keď si napíšem do vyhľadávača AI, neviem, to som Ali, ale AI, vidíte? Prvá vec, čo mi vyskočila. Vidíte? Alebo toto. Úplne divné veci zosmiešňovacie. Zosmiešňovacie veci, ale vidíte, toto je proste AI-ko, alebo ChatGPT. Valcujú prácu ľuďom, aj keď my o tom nevieme. AI valcuje ľuďom tie ich výtvory, lebo ľudia sa snažia vytvárať od nepamäti, ale teraz prišlo AI-ko, takže to všetko zrušuje a tí, čo majú radosť zo svojej tvorby, teraz budú... No, dobre. To bol kečup. No, a tí, čo majú radosť zo svojej tvorby, no tak oni už nebudú mať takú radosť, tí, čo vytvárajú, pretože furt sa to dá, no, napríklad politika. Toto robí AI-ko, prosím pekne. Tuto máte všetko po anglicky. On vlastne hovoril, že toto je AI video, ktoré vlastne ukazuje starý Egypt, jak stavali pyramídu v Gize. Toto je to AI-ko, áno. Vidíte? Toto všetko je AI-ko, prosím pekne. Ale nejaká 2023 verzia, alebo 2024 by to vyzeralo lepšie. No, obrovský človek. Viete, ak sa tomu dá veriť? No, alebo toto. Vidíte? Takže toto robí AI-ko, ktoré je... priznám sa, niekedy ho používam aj ja. Buď pri nejakej úlohách, ktorých nezvládam, alebo nejakých iných veciach. Tak toto vlastne robí AI-ko, no. Ruinuje to všetky toto výtvory tých ľudí, ktorí majú radosť z tých výtvorov. Aj keď ja tiež používam AI-ko, ale nepoužívam toto. No. Kámo, fuj. No, takže toto nevadí. A teraz ideme Italian brainrot meme. To bude kríž. No, vidíte? No, a je to tu. No, tak toto je hnus. Panzini, bananini. Wa, wa, wa. Bananucci, monkey, tung, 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada lirili larila. Elefante nel deserto che cammina. Dobre, ja to vypnem, bo ja to nezvládam. Dobre. Toto, čo tu no. A tu je presne dôvod toho, že prečo by to nemalo existovať. Toto je presne dôvod, prečo by ten brainrot nemal existovať. No, tu je zás AI brainrot, no tak to je toto, čo milujem extrémne. No, toto je Geste Italian brainrot a potom vám ukážem, hej, že
Potom vám ukážem deti. Čisto brainrodované decka. Čisto brainrodované z toho sú decka. Ja tomu nechápem, že prečo to vlastne existuje. No. The Skibidi Ohio Jonkler hitting the griddy with Sigma Riz drinking the Grimace shake. Lil Cuz, can you hear me? Tak toto sú možno nesné deti, ale zase je to AI, takže... Dobre, vidíte? Guess the meme. Guess the meme. Povedz, že guess the brainrod a že dostaneš toho brainrod. Takže, no... Aha. Dostaneš toho brainrod, takže nie je to moc dobré. No, jasné. Decku to ukazujú, tí sprostí. No. Takže toto je toto Italian brainrod. Ešte vám to tu raz ukážem. No. Pozerali ste si to, teraz chcem ukončiť toto video, takže ak vás toto video bavilo, tak môžete dať like a odber a ja sa s vami lúčim. Čus! Reklama. Počkajte trošku. Tak. Čus.